Margitka, kravaty nám teda prešli, teda z tejto strany prešli celkom úderne. Taká pre vás naj, ktorú máte doma, má nejakú takú pre vás špecifickú hodnotu? Nie, že hodnotu, takú vlastne takú citovú po svojom otcovi. To znamená, že každá kravata má nejaký význam vo vašej zbierke, alebo je to len estetično? Ja ich systematicky nejak nezbieram, nechodím ani na burzy alebo inzeráty, len kvázim po svojich klientoch, keď mi dajú, alebo nejaký známy. Len si ich zhromažďujem, tým nezbieram. Tým pádom ich zbierate, pretože ich potom nedávate niekde preč, zostávajú u vás. Koľko už ich tak máte? No, preto keď som išla sem, som ich počítala tak 272. A pár ich teda máte so sebou? Áno. Ukážme ich. Máte tam aj nejakú, že ktorú mladí ľudia vôbec nepoznajú? Oni vedia, čo sú kravaty. I keď trošičku ten vývoj aj v kravatách sa už pohol dopredu. Niekedy áno, sa nosievali aj takéto, že nakrátko uviazané. Do široka. Hrubým uzlom a krátke. A veľmi široké. Ty sa už aj teraz opäť nosia. Robíte aj vy takéto kravaty? Nie. To znamená, že je vyslovene iba zbierka. Vy ste mi hovorili, že tu máte aj takú režimovú. Zväzacka, nie? Zväzacka? Zväzacka. Áno, SZM. Je tam... Šoko, to si ty nepamätáš? Nie, ale mal som pionierskú šatku kedysi. Vážne? To bola predpríprava, na si bol pionierok. Tak takto niekedy... Áno. Deti komunizmu chodievali označené v takýchto... Ja mám tiež vzácne kravaty. Ja mám napríklad od Petra Dvorského kravatu aj s podpisom. Toto sú veci, ktoré vy do akého až obnosu chcete zbierať? Že naozaj sa z vás stane zberateľka? Nie. To len tak, akože keď to majú vyhodiť, tak hovorím, dajte to ku mne. Ale to čo je? Muž so ženou sú v tej predajni, kde aj kravaty predávajú a teraz, že... Už hovorí, ja som potreboval nejakú kravatu, až nahorí. No tak ja ti vyberiem nejakú kravatu. Čo potreboval kravatu? Ja ti poviem, aká by to mala byť kravata, nie? No tak dajte mu, dajte mi prosím vás zelenú. Ale zelenú. Znáš, zelenú budeš vyzerať jak vojak, jakú zelenú kravatu. Zelená ti vôbec nepristane. Dobre, dajte mi modrú, prosím vás. Ale modrú si zase jak železničiar, alebo ja neviem, toto modrú kravatu si vedem. Tak mi dajte červenú. Červenú zväzacku chceš, zväzacku? Policajti nosia teraz červené, budeš mať červenú kravatu. Vyberie pištol, zastrelí tú ženu a hovorí, dajte mi čiernu. Dobre si hrám, Margitka, ženu. Ďakujem veľmi pekne. Dnes inkognito teda naozaj o vás. Málo komu sa podarí, trojnásobný host. Ďakujeme veľmi pekne. Nech sa vám darí, veľa úspechov vašej práci.